Objednal som si nový ventilátor na krb s peltierovým článkom, ktorý vytvára sám elektrinu a posiela teplý vzduch do miestnosti. Takže pekne darčekov zabalený. Takže hneď, jak sme to nahriali, ventilátor sa pustil, cítiť už, ako posúva vzduch do priestoru. Funguje úplne potichu. Ako je vidieť, je ľahký, malý, prenosný. Viete si ho preniesť aj hoci kde inde. Má na plné obratky.